už teda pozorne si vyučujeme jeho životný príbeh. Svätý Maximilián Mária Kolbe, reholník, zmučeník. Svätý Maximilián Kolbe pochádzal z poľského mesta Dúrska Vola, nedaleko Lodže, kam sa jeho predkovia prisťahovali z Rakúska. Narodil sa 8. januára 1894 a jeho krstné meno bolo Raj. Bol druhý z 5 chlapcov, z ktorých 2 zomreli v detskom veku. Pochádzal z kráľskej rodiny. V roku 1907 prišli do mestečka Lagievny pri Lodži čierni františkáni z Mioriti, aby zaujali starý kláštor, ktorý kedysi patril. Pri jednej kázni ich provinciál vyhlásil, že príjme do malého seminára voľové chlapcov, ktorí majú záujem o kniazské alebo reholné povolenie. Rodine Kolbeovcov prejavili záujem dvaja chlapcov, najstarší František a druhorodiny Rainer. Obidvoja zložili provinciála prijímacie skúšky a otec im pomohol dostať sa do Lvova, kde František dostal meno Valerian, kým Rainer Maximilian. Na jeseň roku 1912 poslali predstavení Maximiliána aj s ďalšími spolubratmi na štúdiu filozofie a teológie do Ríma. Na Sviatok všetkých svätých v roku 1914 Maximilián slúžil slávnostné reholné služby. Pri tejto príležitosti si pripojil k reholnému menu ešte ďalšie, Mária. Teológiu študoval na františkánskom učilišti San Teodoro, kňazskú vysviacku v apríli 1908. Ako naznačilo prijatie mena Mária, františkán Maximilián Kolbe chcel byť užšie spojený s Pannou Máriou. A to nielen osobne, ale aj v apoštoláte. Na tento cieľ založil ešte v Ríme v októbri 1917 osobitné združenie nazvané Šík nepoškodených. Združenie začal s reholnými spolubratmi, ale neskôr ho rozšíril predovšetkým na laických členov. V roku 1939 mal Šík nepoškodenej 750 000 členov. Organizácia mala dvojitý cieľ. Konečným cieľom bola väčšia Božia sláva. Vyšším cieľom bolo vlastné posvedcovanie stále dokonalejším nasledovaním Márie a získanie čo najviac duší pre Boha. V roku 1920 sa mu tak zhoršilo zdravie, že v auguste dali do sanatória v Zakopanoch, kde bol až do konca apríla nasledujúceho roku. Počas rodinného odpočinku sa otec Maximilián podrobnejšie zaoberal problémom hnutia okno nepoškodených. Aj združenie nepoškodených potrebuje časopisy, prípadne film a rozhlas, aby mohlo dosiahnuť vytýčené apoštolské ciele. A tak sa zrodila myšlienka časopisu Rytier nepoškvrnený, ku ktorému sa neskôr pripojujú pre mládež Páža nepoškvrnenej a pre deti Dieťa nepoškvrnenej. Prvé číslo časopisu Rytier nepoškvrnenej vyšlo na jar 1922. Bolo skromné až úporné a tak s hľadom ako aj obsahom, ale zásluhou dobrodníkov mohlo čoskoro zísť aj druhé číslo. Keďže v Krakove bolo málo miesta, provinciál preložil otca Kolbeho do mesta Grondo, kde sa uvoľnili extra priestory v kláštore. Otec Kolbe kúpil staršiu ručnú tlačare, s ktorou pracoval často sám, neskoro do noci, keď svetla kontrolovali lázy. Postupne doplnil technické vybavenie. Konečne v roku 1924 dostal časopis Rytier nepoškodenej 40 000 odoberateľov. Otec Kolbe nedaleko Varšavy budoval veľké vydavateľské stredisko s modernými tlačeniami, s vlastnou komentárnou a železničnou vlečkou s pomocnými dielami. Otec Kolbe práve pre toto vydavateľské mestečko nazval Nepokalanou mesto nepoškodené. Vtedy tam Rytier nepoškodené vychádzal o 750 000 náklade. Ďalších Nepokalanov pri rodine z časopisných domácich reči založil otec Maximilián Kolbe v roku 1930 v Japonsku blízko Nagasaki. Chcel založiť tlačové strediska aj v Číne a Indii, ale tieto jeho plány sa neuskutočnili pre príčiny, ktoré celkom nezáviseli od neho. V plnej práci ho zastihlo vypnutie druhej svetovej
Na 19. septembra prišli dve nákladné auta s vojakmi a dôstojníkom. Dôstojník kázal všetkým bratu nastúpiť do nákladných aut. Otca Kobeho z bratník viezli do koncentračného tábora Antic pri Berlíne. Tam bolo vtedy 14 000 väzňov, z toho 4 000 Židov. V polovici novembra previezli Františkánov do Ostřežova v Poľsku, odkiaľ ich 8. decembra prepustili. Na jeseň 1940 dostal upozornenie, že sa ho chystajú zatknúť. Dňa 17. februára 1941 prišlo 5 gestapákov pre otca Kolbeho a ďalších 4 kňazov. Odviedli ich do povestnej varšavskej väznice Pavia. Odtiaľ v máji odviedli otca Maximiliána a ďalších vyše 300 väzňov do koncentračného tábora v Osvienčime. Dostal číslo 16 670 a zaradili ho do bloku, kde boli väzni učení na ťažkú prácu. Keďže bol chorľavý a pre telesnú slabosť niekedy nevládal, dozorcovia ho často bili a kopali. Keď mu niekto chcel pomôcť, vravel: nechajte ma, ešte aj vás budú byť, nepoškvrnená Panna Mária mi pomôže. Keď bol celkom vyčerpaný, dali ho na istý čas na nemocničný blok. Po čiastočnom zlepšení zdravotného stavu ho dali na blok číslo 14. Odtiaľ raz pri vonkajších prácach utiekol jeden väzeň. Veliteľ tábora dal nastúpiť všetkých väzňov toho bloku a 10 vyhral na smrť hladom. Medzi obeťami bol aj istý František Gajovníček, ktorý bedrákal, že už neuvidí ženu a deti. Vtedy vystúpil otec Maximilián pred Veliteľa. Ja som poľský katolícky kňaz. Som už starý a chcem zomrieť namiesto neho, lebo má ženu a deti. Veliteľ sa na chvíľu zarazil, ale potom súhlasil. Gajovníčko vykázal odstúpiť a kňaza dal odviesť spolu s ďalšími 9 do bunkru hladu. Bola to pivničná cela číslo 18. Skupina SS-ákov s tlmočníkom chodila denne na kontrolu. Tlmočník dnes posvedčil o tom, že z hladomornie sa denne ozývajú modlitby a mariánske piesne. Viedol ich otec Kolbe. A keď už viacerí zomreli a ostatní ležali od slabosti na zemi, kňaz ešte stál alebo kľačal medzi nimi a modlil sa. Po 2 týždňoch ostali živí už len 4, medzi nimi otec Maximilián. Vedenie tábora chcelo s nimi skoncovať. Preto táborový lekár srekol každému z nich do živly na ľavú predlakti injekciu karbovej kyseliny. Kňaz sa neodťahoval, spokojne nastavil katolí rameno. Bolo krátko popoludní 14. augusta 1941 predvečer sviatku na nebovzatia Panny Márie. Telo veľkodušného Františkána spálili spolu s inými. Otca Rajmunda, Maximiliána, Máriu Kolbeho vyhlásil za svätého, za blahoslaveného pápež Pavol VI v októbri 1971. O 11 rokov neskôr ho pápež Ján Pavol II vyhlásil za svätého. Na obidvoch slávnostiach sa zúčastnil aj zachránený František Gajovníček. Pri svetorečení svojho dobrodincu mal už vyše 80 rokov.